Myslím si, že chlapci si to zaslúžili. Dnes len potvrdili to, že naozaj do tej súťaže patríme, lebo v posledných zápasoch išiel dobrý chýr aj výsledky o superovi a my sme dnes jednoznačne zvíťazili, takže zaslúžené víťazstvo a aj to zotrvanie v druhej lige si myslím. Tak by mal nejako vyzerať asi zápas podľa predstav trénera, ako to bolo dnes proti Rimavskej Sobote. Výsledok je dosť jednoznačný, ale ten priebeh nebol až taký. Prvý polčas bol veľmi otvorený, bez nejakých taktických zásahov a my sme dali ten druhý gól, potom z nás všetko opadlo a myslím, že na ihrisku už bolo len jedno družstvo. Katastrofa, jedným slovom. Katastrofálna hra v obrane, 6 nepremenených šancí. Super využil všetko, čo sa dalo a keby sme boli dostali osmičku, nemôžem ani slovo povedať, pretože bránka nám tam pochytal všetky čisté góly. Veľmi zle sme hrali v obrane, veľmi zle v útoku, fakt nedali sme z ničoho gól. Nedá sa to porovnať s výkonom s Popradom ani s Hanickou. Sme úplne nízko sklamali. Pritom sa neurobili žiadne zmeny v zostave, hralo sa v tom, čo sme boli aj v tréningovom procese, ale dnes sme úplne nehrali.